Vďaka nadstavbe komunitného centra získame priestor na lepšie trávenie voľnočasových aktivít tých najmenších detí spolu so svojimi mamami a vďaka projektu bude celkovo vytvorený priestor pre voľnočasové aktivity. Projekt sa okrem iného venuje aj vzdelávaniu matiek z marginalizovanej rómskej komunity o význame predškolskej prípravy. Preto veríme, že pokiaľ sa budú deti vzdelávať a budú integrované do majoritnej spoločnosti od materskej škôlky, bude to mať pozitívny vplyv na ich vývoj a neskôr aj na samotný život v dospelosti. Realizácia mäkkých aktivít, a tam hlavne doučovanie a predškolská príprava, rozšírenie voľnočasových aktivít a tým aj zvýšenie počtu zúčastnených na týchto aktivitách. Očakávame predovšetkým lepšiu pripravenosť rómskych matiek, začlenenie ich detí do materských škôl a zlepšenie rodičovských zručností. Mesto Žilina spolupracuje na projekte s viacerými partnermi, najmä zo Žilinského kraja. Jedná sa o Červený kríž, územný spolok Žilina, ďalej občianske združenie Návrat, diecézna charita a nadácia Žilinského samosprávneho kraja. Sme veľmi radi, že s nimi môžeme komunikovať, realizovať aktivity a takisto plánovať ďalšie projekty do budúcnosti.